vás videl prvýkrát, tak ja som tak nedorostol, jak vy, že som spochybnil. Či sme menovci, no. A výška trošku utekla, ne? Možno, že ešte to rastie, no. A zlomaské L alebo jedno L máte? Dve. L, dobre. A pokiaľ ešte ste, môžete prezradiť. Ináč som z Pričoviec, hej. Tuto je susedná dedina. Super. Akú pieseň nám zaspievate, pán Kolár? Som chcel od vás, ináč som notorický váš poslucháč. Ja som si zľakol, že poviete notorický alkoholik. Ale by som vaša tajná. Dobre, Dá sa. Tomáš, dá sa. Spievajte by sa to, taký som Z čeho, pán Kolár? Tak sebe rozkazujete. Gora som nie. Gúrať malá kabietku. Tak ja sa postavím ku vám a že by sme sa pozerali dopredu. Jako inaczej. Hej, kurol som jak kurol. Hej, spod zámočky štáte. Hej, ty si nevykúrol. Hej, vykúrol štáte. Hej, ty si nevykúrol. Hej, vykúrol štáte. Hej, kurol jak kurol. Hej, máme kapielúšku. Hej, košuľa po sebe. Hej, gače na vasu. Hej, košuľa po sebe. Hej, gače na vasu. A hraj. Hej, kurale, kurale. Hej, kuralska muzika. Całym światu wesel. Hej, nigdzie takiej nie ma. Hej, całym światu wesel. Hej, nigdzie takiej nie ma. A graj. Hej, kurol, ja som kurol. Hej, spod zámočky štáte. Hej, ty si nevykúpol. A možná. Hej, vykoli storbiate. Hej, ty si nevykúpol. A možná. Hej, vykoli storbiate. Kapelu Kolárovce, aby do budúcna mali pevné zdravie a veľa pekných skladieb. Ďakujeme pekne. Pán Kolár, ďakujeme pekne za krásny spev. Môžete tak sa postaviť, aby vás videli. Mali ste trému? No tak troška, viete, sa vypije nedopovedať. Ešte ináč tak, my sme každý rok chodíme na vaše gorálske vystúpenia do Lesnícky. Čiže aj tamto roku sme boli a tam bolo pasovanie Peterku, čiže sa nám to veľmi páčilo. Je pravda, že aj tohto roku, ale u nás je momentálne hostina, viete, Bartolomea, to je 2023. No, budeme sa snažiť, hostinu preložíme. Ďakujeme pekne. Súťažiaci číslo za pán Kolár, veľmi pekne zaspieval. Pán Kolár, spievajte naďalej a potom všetko vám rádi podpíšeme. A veľký potles aj za tú odvahu, pretože mám trému Štefan. Tak, mám trému, ale zvládol to na jedničku z jedničku. A vidno, že sa rozumie aj pretože rozkázal chlapci F-ko, takže zvládol to jedničku s hviezdičkou. A my poďme teraz. Takže ešte možno tretí, keď porozmýšľa.